Čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa a dneska si vlastne tu na s Evil Jayom a so Zorou ohodnotíme ďalší set, áno? Aký to bude? To uvidíte za chvíľku, áno? Takže chcem vám ešte poďakovať za 112 zhliadnutí na minulom videu. Je to fakt veľa, takže ďakujem a poďme si to rovno ukázať. Bum. Toto je ten set. Cenovo sa pohybuje okolo 50 €, ale podľa mňa sa to oplatí, lebo nemusíte ho mať ako takúto bločku, ale aj ako proste lietadlo a myslím, že ešte jedno, ale to si nie som istý a neviem ani ako čo. Áno, takže ako som povedal, pohybuje sa to okolo 50 € a poďme si ukázať funkcie a teda. Áno, ako prvá funkcia je toto tlačítko, no nie je tlačítko, ale páčočka, aha, s ktorou keď hýbete, tak vlastne hýbete s týmto, áno. A vlastne keď hýbete s loďkou, tak sa hýbu tie vrtuľky, áno. S týmto vlastne iba zatáčate a toto sa tiež hýbe vlastne keď šoferujete. No, šoferujete, proste tlačíte tú loďku, áno. Tu máte potom aj úložisko, kam by ste si mohli dať figurku, ale tak tomu sa tu nie je, lebo Lego Technik. K nemu väčšinou nenájdete, no vlastne nikdy nenájdete figurku, áno. Ale podľa mňa je to dosť pekné, áno. Lego, takto to vyzerá zo spodu, áno. Proste Technik, to máte takéto systémy, áno. Je to ťažšie na postavenie, ale o to lepšie, áno. Takže, bum, áno. A tu keď si chcete zahrať šerm s Legom, tu máte aj takéto meče. Neviem, na čo tam slúžia ako, ale sú tam. Áno. Ale podľa mňa to nemá byť jak meče, ale keď chcete, tak si ich odtiaľ vyťahnete a bojíte. Dobre? A tu máte vlastne ešte predný pohon. Áno. A tu máte takto vlastne tú loďku. Pekná je. A mňa by zaujímalo ľudia, že či vie plávať po vode. Áno. Lebo ja som to v živote neskúsil, takže ak ju máte doma, tak ako napíšte mi dole do komentára, že či vie plávať po vode. Ja to sám asi skúsim, ale teda mňa by to dosť zaujímalo, takže kľudne mi napíšte dole do komentára a budem rád, keď ma podporíte lajkom, odberom a ešte raz ďakujem za tých neuveriteľných 110 zhliadnutí. A bol by som rád, kebyže to dáme aj na toto video. Áno, dáme na toto video 110 zhliadnutí a 10 lajkov. To neviem, to je na vás. A teda ďakujem za sledovanie videa a zatiaľ čau.